Dobre. Ale asi auto. Bože, to s ňou bolo treba. Poď. Katka, vyhraj! Hej. Ale by som nepovedala, že je to také náročné. Do kopca šlapať. No tu sorky zlešenia. To dobré, je to akože to udržíme. Ty si pierko lahučké. Ty si pierko, sa hovorila. Ty si pierko. Bandalíro. Jedna na náne, druhá na hrozne. Jedna na buku, druhá na pleci. Ja, také. To je výška, pozor. Viete, budúce Kurinka, ako sa cítite po tejto etape? Vynikajúco. A mohli by ste nám povedať niečo bližšie o tejto etape, ktorú ste absolvovali? Mohli by ste to preložiť našim divákom a poslucháčom? Zvládla som všetky super level Maria Brothers. Všetko som preskočila a bola som postavená pred výzvu, lebo tam taký veľký taký veľký strom tam bol zválený. A teraz ja hovorím podviesť alebo previesť. A Martin, no tu sa ukazuje charakter. Takže ste to previezla. Áno. Ďakujeme a dobrú chuť prajeme. Ďakujem krásne. Pre televíziu Kurinka, zástupkyňa starostky. Prekvapivo bezdažďový, pekný, krásny. Stepnická Magura je proste Magura. Ahoj. Dobre, no a čo? Napíšeme, nepúšťajte deťom. Ale som rada, že sme si vyliezli aj na tie vysoké rozhľadne. Áno, neviem, či sa mi zajtra už bude chcieť. Nebudú. Čo, nebudú? Myslím, že len nad Kavečanmi je a asi neviem. Ešte rozmýšľam, že ja som neviem o koľko povedala dievčatám, že ráno stávam. O 6 odchádzame ráno. Asi som chcela skôr, ale nevadí. 6, lebo teraz sme neodchádzali o 6 dneska. 40. Štartovali. 5:40? Joj, dobre, tak je to dobre. OK. No a uvidíme. Toto bol taký prolog. No uvidíme, no. Je to fajn. Také bolesti fyzické? Vieš čo, toto ani nie. Mám jeden otlak na maličku a ako veď som unavená, hej, nebudem sa tváriť, že nie, to bolo 16 hodín. Skôr ma tie moje Garminy omrzajú. Nože? Čo je s nimi? Však idú. Idú, hej. No. Ale inak všetko, baby sú skvelé, úplne ako brutálne a teším sa na Lustu a potom aj na Jana a som rada, že si to so mnou práve. Tady někde byla červená a už tu není. Dobré, čau všetky. Tady, Kristýnka, zaspievaj nám na rozlúčku. Pustíte nám pesničku na... Ale to spievať. Čo robíš, drahý? Nech ten Matúš závidí, no daj. Ako to je? Niekto chcel byť vojakom, či čo? Nie, to bola... Niekto Má rád chodiť vlakom. Niekto má rád cestu vlakom, niekto chcel by byť vojakom, niekto len po horách lozí. Ja milujem tvoje kozy. To tak... Ďakujeme, čaute. Čaute. Na tento múr som sa strašne tešila, akože brutálne. A strašne som si to chcela užiť. A tu som si chcela urobiť takú krásnu fotku. Ale keďže som sem prišla totálne odsukrená, hladná, nasratá na celý kysák, bo sa schovával strašne dlho, tak už ani nemám takú emóciu. Kde sme? My sme... Ešte. Ježišmária, to ešte dosť, čo ma... minenku. Kde sme? Tu.
Bože, taká som odkrvená, že tu som to zrušila a ešte ideme od štosu, by som rada pokračovala. Týmto všetkým. A... Tu keď budem spokojná. Akože povedala by som aj šťastná, ale ja už šťastná som. Dobre. Kde hory šepkajú vánku z tatranských strán, kde lúka je voňavá, šafrán a púpav lán. Tam domov môj ticho spí v náručí lesov, v obratí riek, pod oblohou plnou nebesov, kde slnko nad kriváňom večer klesá a v každej dedinke láskavosť dnes sa vo dverách víta chlebom a solou s piesňou a kikinou plesňou. Čo srdce vždy naplní smolou. Kde orol znáša sa nad dolinou tichou a ľudia sú silní. Práca je pýchou. Tu dom je viac než len múr a krov. Je to láska, čo vyrástla s koreňou slov. Krásne. Príbeh nežný zo Shakespearea. Come on, baby. Naše cesty nový a nebo klikatý, všechno bude dobrý, sme rozjadí. Či chceš ešte, že nejsme stracení. Dobre, ale končíme tu. Zuzka. Aj jednej, aj druhej. Zuzka. Ak nestihnem na Čertovicu, tak je to kvôli tomu, že meškám. Hej. Čiže dneska na Čertovicu. Lebo zajtra Tomáško sa chce pridať. Hej. Ale iba z Čertovice, že pôjde. Každý si vyberá. Čo si tu objavila? 300. A to kto ti tu nás spravil? Neviem, ale už to bolo aj minulé. Gratulujem ti. Ďakujem. Si ako z toho filmu 300. 300 roky pred Kristom. Teraz ma musíš skopnúť zo skaly. Dobre, poď ideme. Vyber si. No ukáž tie bomby dole kopcom. Stal sa o prdy. Som taký diesel starý, vieš, to čím sa zahreje. Ale potom ťahá. Zajtra tam a tam. Stadiaľ to som mala ísť. Šosy. Máš hodinky na ruke? Ukáž, koľko hodín. 19? 17. O 3 minúty zlepšenia proti včeračku. Ideme, dobre. Nordic walking. Ráde. Čaute. Bola bunka. Ona funguje stále, len niekedy je vyživovaná 2 mitochondriami a niekedy len 1 a ku večeru už len pol. No, ďalej, nech už medade. Čaute, čaute! Kati, vítaj! Gratulujem! Dobré ráno. Zavol som sa včera spýtať. Rám, že ako? Vieš čo, práve, že to bolo akože kuramži. Počkaj, musím si spomenúť.
Neviem. Tak sme išli. Dlho sme išli. Ale také divné chodníky tam boli, že ťažko sa mi behalo. Že vlastne proste nebolo to také... Zážitok najzaujímavejší zo včera. Najvtipnejší. Najvtipnejší zážitok zo včera. Počkaj, si musím spomenúť. Mne sa ešte nezapla tá jedna mozgová bunka, si ma zaskočil teraz. Včera, čo bolo vtipné? A ja som to včera hovorila, čo bolo vtipné, dneska si to už nepamätám. No, tak to bolo vtipné. Ja mám takú mozgovú. Ale, keď sme bežali tuto dole, tie posledné 2 kilometre, tak sme sa historicky na asi 25 metroch dostali na tempo 5,50. Veď to bolo tak nejako Janko hovoril, takže toto si prosím do záznamu. Ďakujem. Povedz dačo svojim followerom verným. Ahojte všetci moji 3 followeri, verní, 6. deň dneska budeš za polkou. zdraví na Donovali. To rímuje. A v psychickej pohode. V psychickej pohode s 2 pesničkami, chlapci ich už poznajú. Aký mal aspoň tej. Ja mám iba, ja som skromnejšia. Držíme palce. Hlavne nech nohy držia. No poďme, Anko. Ďakujem, čaute. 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 5, 4, 3, 2, 1. A nič. Hello! Čo sa bojíš? Čaute, deti. Dúfam, že ste pešo vyšli a nelamovka. Samozrejme. Poďme spievať. Ako niekto chcel by byť vojakom, niekto len po horách vozí. Ja milujem tvoje kozy. Si hráte, tak si žite v celibáte. Ja tu nechcem, ja chcem vždy pozerať na tvoje cicky. Dobre, stačí. Pozrite sa, koho som stretol. Wow. Wow. Je, Bubík tu je. Ahojte. Umieram. Šťastím. Jediné šťastie má, že je tu takýto výhľad. Inak by som jej riadne vynadala. A to už dlho neprídem. Zadiaľ sa beží Turiec Trail. Ako to dnes šlo? Vieš čo, pozrela som si na profil tej mapky a vyzeralo to, že jej, tu si daj pozor, a bolo to, že také strašne jednoduché to vyzeralo na tej mape, ale tie výškové, to je už brutál, proste. Ako, nemám také, že by som mala svalovicu, podľa mňa to telo si už zvyklo, len nevládzem ja vôbec akože pobehnúť, čo je len taký briežok, mi to strašne veľa energie miniem, aby som vybehla ten briežok a proste časovo mi to nesedí, teda akože zbytočne. Ale mala som vynikajúci obed, Bubík, a ty si mi krásnu sprchu spravil. Ťažko to ide, už sa mi ani nechce o tom rozprávať, lebo keď si predstavím, že už som mala byť na Porube alebo či kde a zase sa to asi predloží. A už to je deti chybajú. Čo hovoríš? Ako Katka dneska išla? Išlo im to dobre? Išlo im to dobre či zle? Čo ty na to hovoríš? Neviem, kto to ide. To je taký stratený ide. Neboj sa ty nič, ale nebereme ťa, ty nejdeš s nami.
sa ísť rovno nájsť, či tu si chceš spraviť niečo ešte? Chceš sa ísť rovno nájsť, alebo ešte tu najskôr niečo? Dobre. Tak 2 ráno zo Zlichova, kávu varí, nikto nechodí. Nálada optimálna. Neuveríte, čo sa stalo deň, ktorý? Ktorý deň dneska? Počkaj. 8? Dobre, neuveríte, čo sa mi podarilo v 8 deň. 9. Tak neuveríte, čo sa mi podarilo 9. deň. 5:52 štartujeme. Si vedel, daj. Dobre, vypni, ideme. Ideme z Bradla na dobrú vodu. A čo tu ideme robiť? Čo tu ideme robiť? Hľadať medveďa, nám povedali. Dole, bože, Nie, že už dvaja nám povedali, že na dobrej vode je medveď. A ja som Martinovi povedala, že normálne by ma to rozosmialo, kebyže sme prebehli celé východné Karpaty, Volovské vrchy, Nízke Tatry, Strážovské a medveďa stretneme na Mijave. Takže preto si Matúšo nechal v aute a zobral si mňa dneska? Teraz večer? Na poslednú etapu, že tu ide byť medveď, tak po ty, nech teba zožere? Alebo chceš 7 vnúčat, jasné. To by bolo rýchlejšie. Jasné, 7 vnúčat. Keď si povieš, že do cieľa už iba 3 km zbehneš, tak tie 3 km. Neskrývaj sa poza bučky, radšej pozdrav svoje kolegyne Učky. Vždycky. Dneska, ako bolo? Dlho, ťažko. Tých posledných 5 kilometrov do tej dobrej vody cez tie stromy to bol proste masaker. Mňa už strašne palili podrážky zo spodu, ale Veľká Javorina bola krásna. Aha. Dali sme to. Ďakujem. Mocnejšie dole, keď Krízu mám brutálnu. Ja tuto do kamery chcem povedať, že ale niekam do telky. neskutočné to je, akože brutálne. Ja som zatiaľ mega vďačná. Je úplne neuveriteľné pre mňa, že ja už si tuto kráčam na Pezinskú babu. A verím, že to zajtra... Dúfam, že mne budeš vďačná. Mám zoznam. Dúfam, že to zajtra v zdraví už dotlačím na ten Devín. Ale že keby som mala ešte raz urobiť toto rozhodnutie, či chce mi sa alebo nie, tak myslím si, že asi by som s momentálnymi vedomostiami a skúsenostiami do toho nešla. Myslí si. Ani lanovku už nechcela behať. Nič nebudem už behať, nikdy. Budem iba ležať a v živote nezažijem žiaden diskomfort. Preto mám teba. Chúďa. Nejdeme kaziť večer, no ale milí sa. Čaute. Čaute. Čaute, na konci dňa bude zase krásny deň. Ako chápeš hranice svoje aj druhých? Kedy naposledy boli prekročené tvoje hranice a kedy si prekročil niekoho hranice ty? Neviem, kedy boli naposledy prekročené moje hranice, lebo si myslím, že ich mám dosť vyšpecifikované a dávam si na to pozor. A myslím si, že veľakrát prekračujem svoje hranice. Všetci ti veríme, dobre. Bubík, posledná kaša v karavane. V živote nechcem vidieť toto dieklo. Prechádzka po parkovisku na ráno nemôže ublížiť.